Architektonickou dominantou Pribinovho námestia je budova Veľkého seminára, ktorá bola postavená v rokoch 1767 až 1770. Fasáda má rokokové i neoklasicistické prvky. Najvzácnejšou súčasťou objektu je diecézna knižnica. Knižničný fond tejto knižnice predstavuje najvyššie hodnoty v kategórii knižníc na Slovensku. V knižnici sa nachádza asi 66 000 kníh. Nitrianska Kalvária je postavená na jednom z pahorkov Nitry, kde sa nachádza kostol a misijný dom Spoločnosti Božieho slova. O kostole Nadebovzatie Panny Márie je zmienka v listine Belu IV. Z roku 1248. V roku 1765 bol postavený pri kostole malý renesančný kláštor pre španielský rád Nazarénov, ktorí sa starali o kostol a pútnikov. Krížová cesta sa tiahne od kostola až na vrchol pahorku. Dnešné kaplnky krížovej cesty boli postavené v roku 1885. Krížovej cesty dominuje súsošie ukrižovaného Spasiteľa. Dielo vytvoril Julius Bartfaj v roku 20. až 30. minulého storočia. V roku 1925 bola budova kláštora prestavaná do podoby, ako ho poznáme dnes podľa návrhu slovenského architekta Michala Milana Harminca. Župný dom. Táto pôvodne neskorobaroková palácová stavba vznikla v roku 1777 ako dôstojné sídlo nitrianskej župy. Dnešnú podobu dostala počas rozsiahlej predstavby v roku 1903 až 1908. Priečelie fasády je zdobené a v strede nad hlavným vstupom do budovy je umiestnený erb bývalej nitrianskej župy. Dnes v tejto budove sídlí Nitrianská galéria. Vrch Zobor týčiaci sa nad Starobylou Nitrou. Na predvrchole Zobora je torzo pamätníka, ktorý mal symbolizovať veľkosť Uhorska. Pomník vysoký 20,6 metra začali stavať 13. apríla 1896 a slávnostne ho odhalili 30. augusta toho istého roku. 8. februára 1921 dali pod štvorhranný pilón nálože československí legionári s úmyslom odstrániť symbol nenávideného Uhorska. Pre nedostatok výbušniny nezdemolovali celý pomník, zničený bol pilón a sochy orlov. Spred vrcholu Zobora je nádherný výhľad na mesto Nitra a široké okolie.